Darwinova cena je ocenenie, ktoré každoročne získavajú ľudia, ktorí sa vďaka svojej hlúposti sami pripravili o život, čím ale spravili ľudstvu službu a prispeli k očisteniu genofondu. Jedným z minuloročných laureátov je nemenovaný taliansky lupič, ktorému sa počas noci podarilo vkradnúť do zatvoreného supermarketu a ráno ho pri odpratávaní kopy balíkov fliaš objavili mŕtvého. Kamerový záznam odhalil, že zlodejovi pri lúpeži akosi vysmedlo a rozhodol si zjať teda fľašu balenej vody, samozrejme zo spodu. Takže logicky na seba zhodil celú tú väžu balíkov vody, ktorá ho záživa pochovala. To je úžasné, ja milujem tieto Darwinove ceny. No, možno vypil tú nesprávnu fľašu a aj to sa stáva, už samozrejme. Už nestihol nič vypiť. Na jednej dedine murári práve domurovali, skončili šichtu a jeden ich kolega čistil miešačku. A chlapi si povedali, zapnime mu tú miešačku, bude sranda. No. A zapli mu miešačku, skončilo to katastrofou a tí chlapi sa potom na súde bránili. Že kto vedel, že ten somar sprostý do tej miešačky lopchá hlavu. Mysleli sme si, že len ruky. No, ale... No, Darwinove ceny, to je naozaj kategória sama o sebe, lebo ja to čítam, lebo... Tie spôsoby, akým sa vedia ľudia pripraviť o život. Jeden chlapík s manželkou išli v aute a dostali nápad, čo keby sme zapálili šulku dynamitu a vyhodili, že čo to bude z auta idúceho, čo to bude robiť. Tak zapálili tú šulku dynamitu, vyhodili, ale predtým zabudli stiahnuť okno. A individuálne sa mi najviac páči Darwinova cena pre pána, ktorý išiel po koľajach, telefonoval, za ním išiel vlak, rušňovodič trúbil a on, aby ho nevyrušoval, tak si dal. A ako to dopadlo? No, toto je pravdivý príbeh toho lupiča, ale skončilo to tak, lebo mi volali potom, že on bol organizovaný v lupičovských odboroch a lupičovské odbory to dosiahli... To nie je rozdiel. No tak, je to tak. Dosiahli u poisťovne, že to... Že rodine to potom poisťovňa predplatila ako pracovný úraz. Ale keď si pri týchto úrazoch, tiež raz mali niekde na stavbe výškovej robotnici takú zábavku, že v noci primrzlo, tak na tom hornom, jak už mali položenú tú jednu deku, tak skúšali, že sa rozbehnú a že kto sa najbližšie došmíka ku koncu. U koncu tej, akože toho... Výborná súťaž, no. A jeden sa tak asi viac rozbehol, takže ak sa šmíkal, tak už chcel brzdiť, ale na tom ľade to nešlo, tak vlastne sa spadol dole. A krásne na tom bolo to, že čo prišlo potom, lebo chlapi tak prišli hore a k tomu svojmu hlavnému majstrovi hovoria, šéfe, máme prúser, že Jožo spadol dole, že čo máme robiť? A ten šéf sa tak nahol, sa pozrel dole a hovorí, no, v prvom rade vytáhnite mu ruky z vrecách, nech to vyzerá ako pracovný úraz. V ruskej tajge našli zvyšky nejakého polovníka, ktorého rozcápalo na čisto dáke divoké zviera. A oni, teda ešte prvne, že ho našli, sa išli pýtať, keď ho hľadala policia alebo kto, jeho manželky, že či nevie, kam by mohol ísť, že kde je toľko dní, že čo sa stalo. A ona povedala, no tak ja viem, ja si tak myslím. A povedala toto, to je úžasné. Má vyhliadnutého parádneho tigra, ale vždy, keď vyťahne pušku, tiger utečie. Tak mi povedal, že si skúsi najprv získať jeho dôveru bez zbrane. Vyšlo, vyšlo mi to. Vieš. Tiger príde a on mu povie, počúvaj, sadíme si na chvíľu, trošku pohovoríme. No to... Nepochopil, že láska ide cez žalúdok.